Cari fratelli e sorelle, Milí bratia a sestry, buona Pasqua. Buona Pasqua, požehnanú Veľkú noc. Tak to je vlastne po niekoľko mesiacoch, čo počujeme pápeža takto priamo hovoriť. Di leggere il messaggio. Takže svoje posolstvo necháva prečítať. Cristo è risorto, alleluia. Oggi nella Chiesa finalmente risuona l'alleluia. Dnes v cirkvi konečne zaznieva aleluja. Šíri sa z úst do úst, od jedného srdca k druhému a jeho spev dojíma Boží ľud na celom svete až k slzám radosti. Z prázdneho hrobu v Jeruzaleme sa až k nám nesie nevídaná radostná zvesť. Ježiš, ukrižovaný, nie ho tu, vstal z mŕtvych, nie je v hrobe, on žije. Láska premohla nenávisť. Svetlo zvíťazilo nad tmou. Pravda zvíťazila nad klamstvom. Odpustenie zvíťazilo nad pomstou. Zlo síce nezmizlo z našich dejín a ostane v nich prítomné až do konca. No už nemá moc nad tými, čo prijímajú milosť tohto veľkého dňa. Sestry a bratia, zvlášť vy, ktorí trpíte a prežívate úzkosti, váš tichý nárek bol vypočutý. Vaše slzy boli prijaté, ani jedna z nich sa nestratila. V Kristovom utrpení a smrti Boh vzal na seba všetko zlo sveta a svojím nekonečným milosrdenstvom ho premohol. Vytrhol diabolskú pýchu, ktorá otravuje srdce človeka a rozsieva násilie a skazu. Boží baránok zvíťazil. Preto dnes voláme slovami sekvencie: Vstal Pán Kristus, nádej moja. Áno, Ježišovo zmrtvých stanie je základom našej nádeje. Od tejto udalosti dúfať už nie je nejakým klamom, ilúziou. Nie. Vďaka Kristovi, a to ukrižovanému a vzkriesenému, nádej nezahanbuje. Spes non confundit. Slovami svätého Pavla v liste Rimanom. A to nie je nejaká úniková nádej, nenáročná, nie je odsudzujúca, ale je zodpovedná, alebo činiaca, prinášajúca zodpovednosť so sebou. Tí, čo dúfajú v Boha, vkladajú svoje krehké ruky do jeho mocnej ruky. Nechávajú sa pozdvihnúť a vydávajú sa na cestu. Spolu so zmrtvých stálým Ježišom sa stávajú pútnikmi nádeje, svedkami víťazstva lásky, ozbrojenej sily života. Kristus vstal z mŕtvych. V tomto ohlásení sa skrýva zmysel nášho života. A ním nie je. On nie je určený na smrť, ale je určený na život. Veľká noc je sviatkom života. Boh nás stvoril pre život a chce, aby ľudstvo vstalo k novému životu. V jeho očiach je vzácny každý život, od dieťaťa v lone matky až po starého človeka či chorého, ktorých čoraz viac krajín považuje iba za odpad. Koľko chuti vôle po smrti denne vidíme v rozličných ozbrojených konfliktoch vo svete.
Koľko násilia sa často odohráva aj v rodinách, vo vzťahu k ženám a k deťom. Koľko pohŕdania možno cítiť voči slabým, voči vylúčeným a migrantom. Dnes by som si prial, aby sme znovu začali dúfať a dôverovať druhým, aj tým, čo sú nám vzdialení, ktorí pochádzajú z ďalekých krajín, s odlišnými zvykmi, spôsobom života, ideami a kultúrou. Lebo všetci sme Božie deti. Chcem, aby sme znova uverili, že mier je možný. Nech sa zo svätého hrobu chrámu zmŕtvychvstania, kde sa tento rok Veľkánoc slávi v rovnaký deň katolíkmi aj pravoslávnymi, rozšíri svetlo pokoja po celej svätej zemi a po celom svete. Som na blízku utrpeniu kresťanov v Palestíne a v Izraeli, rovnako ako celému izraelskému i palestínskemu ľudu. Preokupuje nás, sme ustarostení pre nárast antisemitizmu, ktorý sa šíri po svete. Zároveň myslím na obyvateľov a osobitne na kresťanskú komunitu v Gaze, kde strašný konflikt ďalej spôsobuje smrť a skazu a vedie k dramatickej a neľudskej humanitárnej situácii. Preto vyzývam všetky znepriateľené strany. Zastavte paľbu, prepustite rukojemníkov a pomôžte ľuďom, ktorí hľadujú a ktorí majú túžbu po pokoji. Modlíme sa za kresťanské komunity v Libanone a Sýrii, ktoré najmä Sýria, prechádzajúca krehkým historickým obdobím, túžia po stabilite a aktívnej účasti na budúcnosti svojich národov. Celú cirkev povzbudzujem, aby so záujmom a modlitbou sprevádzala kresťanov milovaného Blízkeho východu. Osobitne myslím aj na obyvateľov Jemenu, kde vojna spôsobila jednu z najhorších a dlhodobých humanitárnych kríz sveta. Všetkých pozývam hľadať riešenia prostredníctvom konštruktívneho dialógu. Nech zmŕtvychvstalý Kristus zosiela veľkonočný dar pokoja na sužovanú Ukrajinu a nech povzbudí všetkých zainteresovaných pokračovať v úsilí o spravodlivý a trvalý mier. In questo giorno di festa pensiamo al Caucaso meridionale. V tento sviatočný deň myslíme aj na Južný Kaukaz a modlíme sa, aby sa čo najskôr dosiahla a naplnila definitívna mierová dohoda medzi Arménskom a Azerbajdžanom, ktorá by regiónu priniesla tak vytúžené zmierenie. Nech veľkonočné svetlo inšpiruje úmysly zmierenia v krajinách Západného Balkánu a posilní politických aktérov, aby zabránili zhoršovaniu napätí a kríz, a tiež partnerov v regióne, aby odmietli nebezpečné a destabilizujúce postoje. Zmŕtvychvstalý Kristus, naša nádej, nech daruje pokoj a útechu africkým národom, trpiacim násilím a konfliktmi, najmä v Konžskej demokratickej republike, v Sudáne a v Južnom Sudáne. A nech je oporou všetkých, ktorí trpia pre napätia v oblasti Sahelu, Afrického rohu a Veľkých jazier,
ako aj kresťanom, ktorí na mnohých miestach nemôžu slobodne vyznávať svoju vieru. Nie je možný mier tam, kde chýba náboženská sloboda, alebo kde nie je slobody myslenia a slova a rešpektovania názoru iných. Žiaden mier nie je možný bez skutočného odzbrojenia. Oprávnená potreba každého národa zabezpečiť si obranu sa nesmie zvrhnúť na preteky v zbrojení. Veľkonočné svetlo nás vyzýva, aby sme búrali múry, ktoré vytvárajú rozdelenie a majú vážne politické a hospodárske dôvody. Nabáda nás, aby sme sa starali jedni o druhých, posilňovali vzájomnú solidaritu a usilovali sa o integrálny rozvoj každého človeka. V tomto čase nezabúdajme ani na pomoc pre obyvateľov Mianmarska, ktorých sužuje dlhoročný ozbrojený konflikt a ktorí odvážne a trpezlivo čelia následkom ničivého zemetrasenia v oblasti Sagaing. Zemetrasenie si vyžiadalo tisíce obetí a spôsobilo utrpenie mnohým preživším, medzi ktorými sú aj mnohé siroty a starší ľudia. Modlíme sa za obete, za ich príbuzných a zo srdca poďakujeme všetkým veľkodušným dobrovoľníkom, ktorí poskytujú pomoc. Oznámenie o prímeri viacerých strán v tejto krajine je znakom nádeje pre celé Mianmarsko. Vyzývam všetkých, čo majú vo svete politickú zodpovednosť, aby nepodliehali logike strachu, ktorá vedie k uzatváraniu sa, ale aby dostupné zdroje využívali na pomoc núdznym, na boj proti hladu a podporu iniciatív rozvoja. Toto sú práve zbrane pokoja. Tie, ktoré budzujú budúcnosť namiesto šírenia smrti. Nech nás nikdy neopustí princíp ľudskosti ako základ každodenného konania. Tvárou v tvár krutosti konfliktov, ktoré zasahujú bezbranných civilistov, útočia na školy a nemocnice i na humanitárnych pracovníkov, si nesmieme dovoliť zabúdať, že cieľom nie sú objekty, ale ľudia s dušou a so svojou dôstojnosťou. A v tomto jubilejnom roku nech je Veľká noc aj vhodnou príležitosťou na prepustenie vojnových a politických väzňov. Drahí bratia a sestry, na Veľkú noc Pána sa život a smrť stretli v podivuhodnom zápase. No Pán teraz žije na veky a vlieva nám istotu, že aj my sme povolaní podieľať sa na živote, ktorý nepozná koniec, v ktorom už nebude počuť rachot zbraní ani ozvenu smrti. Zverme sa jemu jedinému, ktorý môže všetko obnoviť. Prajem ešte raz všetkým požehnanú Veľkú noc. Takže to boli slova pápeža Františka, ktoré, ako je to už obyčajov, niekoľko pontifikátov spájajú tajomstvo slávenia Veľkej noci, víťazstva života nad smrťou s dianím vo svete. Aj z toho dôvodu, že pre mnohých sa práve hlas pápeža a nielen súčasného stáva hlasom tých, čo hlas nemajú alebo ktorí sú umlčaní. Pápež využíva pozornosť celého svetu, ktorý prenáša jeho požehnanie Urbi et Orbi, práve aby pri tejto príležitosti
povedal témy týkajúce sa všetkých trpiacich i mocných. Teraz oznámenie, že pápež František všetkým udelí apoštolské požehnanie tým, ktorí aj prostredníctvom rozhlasu, televízie a nových komunikačných prostriedkov udelí plnomocné odpustky, ako ich stanovuje cirkev. Modlíme sa k Všemohúcemu Bohu, aby nám zachoval svätého Otca vo vedení cirkvi, aby doprial svoj pokoj cirkvi a svetu. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sancti. Amen. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Takže to bolo veľmi tiché, spojené tiché požehnanie, jednoduché, spojené určite aj s veľkým sebazaprením. Ale my si spomíname aj na posledné roky pontifikátu pápeža Jana Pavla II., ktorý tiež sa pridržal tej zásady z trónu možno zostúpiť z kríža nie, ako aj všeobecnej skúsenosti počnú s Kristom, ktorý na kríži, keď už bol nehybný, mohol pre spásu sveta urobiť oveľa viac, než cez svoj predchádzajúci pozemský život. Takže to je gesto aj také bezprostredné, kde pápež ešte zopakoval svoje požehnanie viacnásobne a pozdravil všetkých prítomných na Svetopeterskom námestí, vytvárajúcich aj početný zástup, aj veľmi živú atmosféru a samozrejme tento pozdrav a požehnanie patrí aj všetkým televíznym divákom alebo tým, ktorí sledujú prenos v celom svete modernými komunikačnými prostriedkami. V tejto chvíli, milí diváci, sa končí nielen